Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážené dámy, vážení páni. Otváram prvé zasadnutie obecného zastupiteľstva, na ktorom vítam novozvolených poslancov, členov miestnej volebnej komisie, ostatných hostí a občanov. Konštatujem, že prvé ustanovujúce zasadnutie bolo zvolené na podľa ustanovenia zákona číslo 369 z roku 90, zbierky jeho neskôrších zmien a doplnkov s označením dňa, hodiny a miesta konania na dnešný deň na 17. hodinu sem do obradnej miestnosti obecného zastupiteľstva obecného úradu. Na rokovanie boli prizvaní všetci novozvolení poslanci, zvolení v komunálnych voľbách, členovia miestnej volebnej komisie, ostatní hostia a občania. Na dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva chcem určiť overovateľov zápisnice, pána Roberta Kremla a pána Jana Štálnika. Za zapisovateľa zápisnice určuje prednostku obecného úradu pani Ľubicu Boďovú. Poprosil by som teraz predsedničku miestnej volebnej komisie, aby nám predniesla správu o výsledku boje starostov a poslancov obecného zastupiteľstva. Správa miestnej volebnej komisie v Nitrianskom Právne o výsledku volie obci Nitrianske Právno poslancov do obecného zastupiteľstva a starostu obce konaných dňa 15. novembra 2014. Miestna volebná komisia v Nitrianskom Právne bola zložená z 5 členov a zapisovateľka komisie bola pani Klincová Emília. Všetkých členov komisie delegovali politické strany. V obci bol vytvorený jeden volebný obvod, v ktorom pracovalo 5 okrskových volebných komisí. Počet osôb zapísaných v zoznamoch voličov bol 2602. Počet voličov, ktorým boli vydané obálky, 1367. Počet odovzdaných obálok 1367. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby do obecného zastupiteľstva 1337. Počet poslancov, ktorý sa mal zvoliť 11. Počet zvolených poslancov 11. Počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby starostu obce 1342. Za starostu obce bol zvolený pán inžinier Valčirák Jozef, ktorý kandidoval za kresťansko-demokratické hnutie, sieť, Slovenskú demokratickú a kresťanskú úniu, demokratickú stranu a smer sociálnu demokraciu. Kandidát získal 732 platných hlasov. Za poslancov obecného zastupiteľstva v Nitrianskom Právne boli zvolení v poradí podľa počtu získaných platných nasledovných poslancov. Hlasov. Heldiová Beata, magistra, nezávislá kandidátka, 552 platných hlasov. Inžinier Pekár Peter, nezávislý kandidát, 502 hlasov. Inžinier Ač Pavel, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 498 hlasov. Kubiček Peter, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 456 hlasov. Znášik Peter, Slovenská národná strana, 451 hlasov. Magister Daniel Juraj, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 412 hlasov. Oler Marek, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 405 hlasov. Kremel Robert, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 387 hlasov. Matušik Ľudevi, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 375 hlasov. Bakalár Žilová Zdenka, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 371 hlasov. A Štálnik Jan, KDH sieť SDKU, smer sociálna demokracia, 363 hlasov. V prípade, že poslancovi zanikne poslanecký
mandát z dôvodov uvedených v zákone číslo 346/90 zbierky v znení neskôrších predpisov, na jeho miesto nastupuje náhradník, ktorý získal najvyšší počet hlasov a nebol zvolený za poslanca. Celková účasť občanov vo voľbách v percentuálnom vyjadrení predstavuje cirka 52,54% oprávnených voličov. Miestna volebná komisia zaregistrovala kandidátov na starostu obce a poslancov zastupiteľstva, zverejnila kandidatúru na starostu a poslancov a pripravila podklady na tlač hlasovacích lístkov. Ďalej miestna volebná komisia v deň konania volí dňa 15.11.2014 poverenými členmi osobne preverila skutkový stav v jednotlivých volebných okrskoch a konštatovala, že okrskové volebné komisie neporušili zákon o voľbách do orgánov samosprávy obcí a svoju prácu vykonávali podľa zákona. Všetká dokumentácia ohľadom tvorby miestnej volebnej komisie okrskových volebných komisí bola predložená obecnému úradu Nitriansko-Právno do úschovy. O úvodnej volebnej komisii v Prievidzi boli doručené výsledky volieb v obci Nitrianske Právno spolu so zápisnicou o výsledku volieb do obecného zastupiteľstva a starostu obce Nitrianske Právno. Dovolte mi, aby som v mene miestnej volebnej komisie a občanov, ktorí sa zúčastnili volieb, zablahoželala v prvom rade starostovi obce, ako aj všetkým poslancom, ktorí boli zvolení. Prajem vám všetkým veľa zdravia a úspechov vo vašej práci. Ďakujem. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Teraz prosím pána starostu, aby podpísal sľub. Poprosím teraz zradu poslancov, pán Petra Znášika, aby prečítal zdenie.
poslanca. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva budem uplatňovať podľa svojho najvyššieho vedomia a svedomia. Ďakujem. Poprosím teraz všetkých poslancov, aby sa podpísali. Poštatujem, že všetci poslanci podpísali prednesený sľub. Podľa prezenčnej listiny je na dnešnom zasadnutí z pozvaných 11 poslancov obecného zastupiteľstva prítomných 11, čím je zasadnutie rokovania uznášania schopná. Vážení prítomní, milí občania, dovolte mi, aby som sa vám ako novozvolený starosta našej obce prihovoril. V prvom rade sa chcem poďakovať všetkým občanom, ktorí sa zúčastnili komunálnych volieb a odovzdali svoj hlas. Moja veľká vďaka patrí hlavne tým, ktorí svojím hlasom podporili mňa a poslancov, s ktorými som tvoril a tvorím jeden tým. Chcem vysloviť presvedčenie, že spoločne naplníme svoje predvolebné ciele a budeme viesť túto obec k spokojnosti všetkých občanov a slúžiť všetkým občanom našej obce bez ohľadu na to, koho volili, bez ohľadu na vierovyznanie a politickú príslušnosť. Z tohoto miesta by som chcel vyzvať všetkých poslancov a občanov, aby nielen kritikou, ale aj dobrou radou, svojim konštruktívnym názorom či svojou vlastnou aktivitou pomohli pri budovaní obce, v ktorej budeme všetci radi žiť, dobre spolunažívať a budeme hrdí na to, že sme občania Nitrianskeho Kráľa. Ešte raz vám všetkým ďakujem. Keďže starostá a poslanci zvolili predpísaný sľub, prejdeme teraz k rokovaniu obecného zastupiteľstva v zmysle zákona. To znamená, dal by som teraz schváliť program obecného zastupiteľstva tak, ako ste to dostali doma v pozvánkach, tak, ako boli zverejnené na vývesnej tabule a na internetovej stránke obce.
Takže po prvé je to odvolenie zasadnutia, po druhé určenie zapisovateľa a overovateľa zápisnice, po tretie výsledky volieb do orgánov samosprávy obce, po štvrté zloženie sľubu novozvoleného starostu obce, po piaté zloženie sľubu poslancov novozvoleného obecného zastupiteľstva, po šieste vystúpenie novozvoleného starostu, po siedme schválenie programu ustanovujúceho zasadnutia, po osme voľba návrhovej komisie, po deviate poverenie poslanca obecného zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutie obecného zastupiteľstva, po desiate voľba zástupcu starostu, návrh na zriadenie obecnej rady a voľba jej členov, návrh na zriadenie komisií a voľba ich predsedov, prípadne ďalších členov komisií. Po 11. určenie sobášiacich, po 12. určenie platu starostu obce, po 13. diskusia, 14. schválenie uznesenia, po 15. záver. Chcem sa opýtať, či z radou poslancov má niekto nejaký doplňujúci bod do dnešného programu rokovania. Ak nie, dávam hlasovať, kto je za, aby sme sa dnes držali týmto programom, nech zbyť nebudú. Ďakujem všetci prítomní. Prejdeme k bodu číslo 8, a to je voľba Národovej komisie. Za členom Národovej komisie odporúčam zvoliť nasledovných poslancov. Za predsedu inžiniera Petra Pekára, za členom inžiniera Pavla Háča a bakalárku Zdenku Živovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby Národová komisia dnes pracovala v tomto zložení, nech zdvihne ruku. Ďakujem všetci prítomní, boli za. Takže 10 poslancov za, kto je proti? Takže nesúhlasí s tým, aby si bol predsedom. Dobre. Takže posunieme predsedu Národovej komisie inžiniera Pavla Háča, členov bakalárku Zdenku Živovú a Ludvíka Matušika. Dávam hlasovať, kto je za to, aby Národová komisia dnes pracovala v tomto zložení, ako bolo teraz navrhnuté a čítané, nech zdvihne ruku. Ďakujem teraz všetci. Takže Národová komisia pracuje v zložení Pavel Kováč, Zdenka Žimová a Ludvík Matušik. Prejdeme k bodu číslo 9, a to je poverenie poslanca, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva. Toto poverenie je v právomoci starostu, k tomuto poverujem Petra Kubička. Takže v prípade, že by jasné zastupiteľstvo nezvolalo v zákonnom stanovenom termíne, alebo bolo by potrebné zastupiteľstvo zvolať a nie som tu, alebo by som ho nezvolal, vtedy má toto právo zvolávať. Tento je ustanovený zvolávať a vyzastavnutia. Prejdeme k bodu číslo 10, a to je voľba zástupcu starostu. Tu by som teda je o kompetencii starostu a chcel by som taktiež ako po minulé štvoročné obdobie za svojho zástupcu pána Petra Kubička. Bolo to s ním prejednané, takže súhlasil. Takže to máme bod číslo 10. Voľba zástupcu starostu. No a prejdeme k takému obširnejšiemu bodu, respektíve v tom bode 10 je viacej tých komisií a viacej úloh, ktoré máme dnes odsúhnať, dnes odsúhlasiť. Takže chcel by som dať návrh na vytvorenie obecnej rady a vytvorenie komisií nasledovných. Komisiu finančnú a verejných súťaží, komisiu výstavby bytových a nebytových priestorov a kataster obce, komisiu verejného poriadku životného prostredia a lesného hospodárstva, komisiu školstva, kultúry, telesnej výchovy a športu, komisie sociálnej, komisie pre ochranu verejného záujmu, prešetrovanie a vybavovanie sťažností a komisie pre pamäťhodnosti obce. Tieto komisie pracovali v podstate aj v minulom voľbnom období, s
výnimkou komisie, ktorá tu nie je, to je komisia pre pridelovanie nájomných bytov. Keďže do budúcna neplánujeme už výstavbu nájomných bytov, nie je potrebné túto komisiu zriadovať. Pokiaľ by sa počas volebného obdobia vyskytla potreba túto komisiu zriadiť, nie je problém na každom jednom zastupiteľstve túto komisiu vrátane jej členov zriadenia. Takže to je návrh na zriadenie obecnej rady a komisie. V podstate, ak som ešte v krátkosti povedal, tejto rade ako komisiám, obecná rada je poradný orgán starostu, zasadá pravidelne pred obecnými zastupiteľstvami a je to poradný orgán starostu, teda radí starostovi, ako v niektorých veciach, žiadostiach a podobne postupovať. Nie je to rozhodujúci orgán, to znamená, nemôže nič odsúhlasiť, je vyslovene len poradný orgán. To isté sú aj komisie, len s tým rozdielom, že komisie sú poradné orgány obecného zastupiteľstva. A tieto komisie takisto odporúčajú obecnému zastupiteľstvu buď jednotlivé žiadosti, alebo v prípade nejakých problémov alebo nejakých vecí, ktoré treba vyriešiť, sú napomocné obecnému zastupiteľstvu, aby zastupiteľstvo nemuselo zasadať tak často. Na to práve fungujú tieto komisie. Komisia finančná verejných súťaží, už je názov, je jasné, že prejednáva, je to v podstate hlavná komisia, ktorá funguje pod obecným zastupiteľstvom, prejednáva finančné záležitosti, návrh rozpočtu, návrh všeobecných nariadení, v prípade, že sa vykonávajú verejné súťaže, tak vyhodnocuje verejné súťaže a podobne. Komisia výstavby bytových a nebytových priestorov a katastrofce takisto prejednáva či už drobné stavby, či výstavbu v obci, úpravu bytových nebytových priestorov, otázky katastra obce a podobne. Takže takisto je to poradný orgán zastupiteľstva. Na komisii verejného poriadku životného prostredia lesného hospodárstva sa zase riešia medziľudské susedské vzťahy, porušovanie zákonov o životnom prostredí, ďalej problémy, ktoré vznikajú na úseku hospodárenia v lesoch a takisto odpadové hospodárstvo. Čo sa týka komisie školstva, kultúry, telesnej výchovy a športu, takisto prejednávajú sa hlavne teda športové a kultúrne podujatia, ktoré sa v obci dejú. Samozrejme, v tejto komisii sú zastúpené vo väčšej miere aj občania a treba zamestnanci školy a ľudia, ktorí môžu do týchto oblastí niečo povedať. V komisii sociálnej táto komisia má právomoc pridelovať sociálne výpomoce, má možnosť navrhovať obecnému zastupiteľstvu aj prípady, respektíve riešenie prípadov, keď sa osoba dostane do nejakej sociálnej tiesne alebo je v zlom zdravotnom stave, potrebuje patriotskú službu a všetky tie veci, ktoré súvisia so sociálnou oblasťou, táto komisia prejednáva. Komisia pre ochranu verejného záujmu, prešetrovanie a vybavovanie sťažností. Táto komisia v prípade, že príde nejaká sťažnosť na zamestnanca obecného úradu, túto sťažnosť prešetrí a potom ďalej túto rieši, či už s vedením obce, alebo prerieši na obecnom zastupiteľstve. Verejný záujem. Táto komisia aj posudzuje každoročné majetkové priznanie starostu obce. A v prípade otázok občanov na majetkové a teda majetok a príjem starostu obce môžem tieto otázky odpovedať. Komisia pre pamätihodnosti obce. Táto komisia nemá takú dlhotrvácnosť, tá bola zriadená v predminulom volebnom období. Má za úlohu na základe žiadosti občanov alebo právnických osôb, ktoré chcú zaradiť svoje nehnuteľnosti, alebo nielen svoje nehnuteľnosti, ale dávajú návrh na zaradenie nehnuteľnosti aj v majetku cudzích, či firiem, podnikov a aj obce, môžu zaradiť nehnuteľnosti, ktoré majú nejakú historickú hodnotu medzi pamätihodnosti. Toto má význam vtedy, keď majiteľ alebo ten, kto má záujem túto nehnuteľnosť opraviť, zrekonštruovať a podobne, si môže na základe toho potom uplatňovať
žiadosť na ministerstve alebo aj na obci s tým, že práve to, že táto kultúrna pamiatka alebo teda táto nemovitosť bola vyhlásená za pamätnú hodnosť, je oprávnený teda tú žiadosť podať. Respektíve môže potom zdať finančné prostriedky na jeho právo alebo údržbu. Takže to je v krátkosti komisia, ktoré chceme zriadiť. No a teraz by sme prešli k zloženiu komisií jednotlivých. Ja prečítam návrh, tak ako ste ho dostali domov v pozvánkach. A potom by som k tomuto bodu, čo sa týka komisií, otvoril hneď diskusiu, pretože je to vec, ktorá sa týka každého jedného z vás, týka sa aj občanov. A každý sa môže vyjadniť, teda, či má záujem v tej ktorej komisii pracovať, alebo či by chcel pracovať niekde inde. Takže, ako som už povedal, zástupcu starosta, ja volím pán Petra Kubička, členom obecnej rady Peter Kubiček, Robert Kremel, Zdenka Žimová, predseda komisie finančnej a verejných súťaží Peter Kubiček, členovia Zdenka Žimová, Peter Pekár, Pavel Ač, Ludovít Matušík, Juraj Daňo, Peter Znaši, Marek Koller, Robert Kremel, zapisovateľ Eva Margitová, Rahomíra Chomorová, predseda komisie stavebné vykonávanie bytových priestorov a katastrofce, predseda, teda pani Zdenka Žilová, členovia Robert Kremel, Peter Kubíček, Juraj Daňo, z radov poslancov a z radov občanov, pán Emil Polony a pán Marian Brom. Zapisovateľ pani Drahomíra Chmurová a Diana Koniska. Predseda komisie verejného poriadku, životného prostredia, lesného hospodárstva, pán Peter Pekár, členové komisie Marek Oler, Ludovít Matušík, Juraj Daňo, Peter Znaši. Z radov občanov Sita Jakubiaková, Tibor Pavlíček. Zapisovateľ Adriana Bukovinská, Drahomíra Chmurová. Predseda komisie školstva, kultúry, telesnej výchovy a športu Pavel Hlač. Členovia z radov poslancov Jan Štálnik, Beata Hrdiela, Marek Oler, Peter Pekár, Robert Kremel. Z radov občanov Kutilia Jadnichová, Zita Jakubiaková, Stanislav Volec, Maria Bláhová, Martina Richter, Zuzana Mendelová, Jana Dudincová a Tibor Pavlíček. Zapisovateľ Michaela Trnováková a Daša Dobrovičová. Predseda komisie sociálnej Ludovít Matušík. Členovia komisie z radov poslancov Jan Štálnik, Marek Oler, Zdenka Žilová. Z radov občanov Ingrid Gromová, Jarmila Honka, Renata Dráviková, Miroslava Zaďková. Zapisovateľ Daša Dobrovičová. Predseda komisie pre ochranu verejného záujmu, prešetrovanie a vybavovanie sťažností Juraj Daňo. Členovia z radov poslancov Beata Hrdiová, Petr Znaši. Zapisovateľ Ľubica Boďová. Predseda komisie pre pamätných hodností Peter Znaši. Členové komisie Zdenka Žilová, Beata Hrdiová, Peter Pekár. Z radov občanov Andrej Richter, Marian Brom. Zapisovateľ Drahomíra Chmurová. Ja by som teraz povedal diskusiu k tomuto bodu. K zloženiu, v podstate myslím, že k vytvoreniu komisii a obecnej rady môžete aj k tomu, ale myslím, tam pripomínam, že asi nemáte skôr k tomu zloženiu. Kto teda by nechcel pracovať tam, kde bol menovaný, prípadne má nejaký iný návrh, nech sa páči, môžete sa zapojiť do diskusie. A nech sa páči, pani Kotilová. Ja sa chcem opýtať, že si vypracovala aký ten návrh, alebo to? To sme vypracovali ja s poslancami. S 8 poslancami. Aha, no tak my sme teraz 11. No práve, máte teraz možnosť sa k tomu vyjadriť a zmeniť. Prosím? Na pracovnom stretnutí, kde sme sa dohodli, či všetci, tak ako budú navrhnutí, chcú pracovať tie komisie, všetci s tým súhlasili na vás troch, v podstate je to teraz, môžete sa vyjadriť, nemusíte sa ani dnes vyjadriť, môžete sa najvyšším zastupiteľstve, je to vyslovene vaša dobrá vôľa a v podstate... Dobre, ja som si spýtala, lebo to teda tvorí, ja mám pripomienky k obecnej rade, myslím si, že je to môj názor, neviem ako ostatní, treba zohľadniť
postavená podobná otázka. Nie je nikde v zákone napísané, ako má komisia alebo obecná rada byť zložená, či to je podľa počtu hlasov a podobne. Ale v minulosti som rešpektoval treba svoj názor na to, že chceš byť v obecnej rade alebo finančnej komisii. Ale keď si pozrieme štatistiku, ako si sa zúčastňoval obecných rád napriek tomu, že sme vyšli v ústretí a tie obecné rady sa konali po 5. alebo 17. hodine, tá tvoja účasť, mám tu teda štatistiku spravenú, za rok 2014 si nebola ani na jednej z piatich rád, za rok 2013 si zo 6 rád nebola ani na jednej, za rok 2012 z 5 rád si bola na 2 a za rok 2011 zo 6 rád na 2. Pýtam sa, či má význam, aby si bola v obecnej rade, keď nechodíš na zasadnutia obecnej rady. Ja ti odpoviem, snažili sem tam prispôsobiť, no a chceš, že to môžem dať písomne, že teda chcem, aby to bolo 17. Ja som vysvetlil, keď si sa pýtala, takže niečo podobné je teda aj pri účasti na zastupiteľstvách, tam je tá účasť trocha vyššia, no ale však zastupiteľstvo je mandát, teda tvoja účasť na zastupiteľstve, tá je ničím neobmedziteľná, takže tam v podstate je to na tebe, ako chodíš. Ale čo týka aj účasti v komisiách, aj na finančných, mali sme väčšie problém s tým, nebola si na finančnej komisii a potom na zastupiteľstve si sa teda tvária, že tomu nerozumieš, pretože si nebola tam, kde sa to preberalo a veľakrát sa muselo to uznesenie, ktoré bolo jasné, zretelné, meniť alebo odsúvať kvôli tomu, že ty si tomu nerozumela, na ktorú si nebola na finančnej komisii. Pokiaľ sme zistili, že ty nebudeš môcť byť na 17, tak nie. Môžeme si prejsť na písnice zo všetkých komisí a zobecných rád, pozrieť sa, o ktorej hodine sa ktorá rada zasadnutí komisie konala. Väčšinou, keď si ty povedala, že nemôžeš prísť na 17, tak potom sa už termín prispôsobil buď na 15 alebo na 16. K tomu, čo si povedala predtým, že ja som možno zle povedal, že si tomu nerozumela, nie. Ty si povedala, že nemôžeš sa k tomu vyjadriť, lebo si nebola oznámená. To, že si nebola na finančnej komisii, za to nikto z nás nemohol a v podstate my sme aj na návrh, neviem teraz ktorého z poslancov, zrušili pracovné rokovania, pretože tvoja účasť na pracovných rokovaniach bola takisto mizivá a nebolo možné tam preberať, teda bolo tam možné preberať body, ale s tým, že nás zastupiteľstve to znova budeme odznova preberať a znova vysvetľovať všetko, len kvôli tebe, pretože si tie nemohla prísť. Preto je ten návrh do komisii a obecnej rady taký, aký je.
po stránke účasti ľudí, ktorí to budú vykonávať. A na to z týchto ľudí z radov občanov je tam 8 ľudí, ale nie vždy takisto každý môže na tú akciu prísť. A preto je tam toľko ľudí. Sú tam zastúpená materská škola, škola, umelecká škola, je tam zastúpená detská hernička, sú tam zastúpení aj z Vyšehradného teraz. Ide o to, aby vždy na tých kultúrnych podujatiach pri organizovaní mal to kto organizovať, pretože bez ľudí sa to jednoducho nedá spraviť. Je tam potrebná účasť tých ľudí nielen na komisii, ale na samotných kultúrnych podujatiach. Kvôli tomu je tam tak veľmi. Čo sa týka z radov občanov, tam stále je, že? A potom
opúšťania, čo sú tam zaradení v tom návrhu, tí sú všetci upovedomení a sú proste. Čo sa týka, dobre, takže všetkým tým požiadavkám, o ktorom obecnej rady sme vyhoveli, nakoľko obecnej rada je poradil na starostu, ja chcem mať obecnej rady tak, ako som si ju navrhol. Takže tým pádom, by som prečítal zloženie komisií. Áno, nech sa páči, tak pardon. To znamená, že ja som dostal tento návrh jadro, myslím, že som si to ešte preštudovať, ani teda nejakým spôsobom rozhodnosti na tým zadrpaných pevnosti, ak si zrátať tých obecnej rady, Takže tým vás toho komisiou prepočujem. Nie, chcel toho komisiou, ako sa posledný zájem o tej komisii vyberá, že môžem do komisie vyberá z tej komisie vyspieť nejaký nápad hlavu. Stavíme aj v tom verejnom poriadku, tam môžem späť, áno? Komisia verejnom poriadku. Tak do stavebnej komisie, doplňte teda tieto značíka a tie pamätivosti zatiaľ nie, či ako? Tá komisia zasadá možno 1-2 krát za rok, v pánom prípade žiadosti občanov, pokiaľ by si ani nezasadala. Takže je to v podstate komisia, s ktorou sa môžeš vyššie rozhodnúť a pokiaľ by si potom s tým nesúhlasil, není problém sa buď dať alebo presunúť sa na člena. Dobre, takže máte ešte niekto pripomienky k zložení komisii? Ak nie, aby som prečítal. Ja by som chcel vysvetliť, v nominačnej komisii, či musí byť podmienka, že musia byť len radných poslancov, že či môžete byť aj radných poslancov. Pravidlo doteraz bolo také, že to boli len poslanci. No až navrhnete, čo máte. Ale nie, to bolo si kedy v priebehu roku sa rozhodnúť a rozhodnúť. Ale až máš nejaký návrh? Ďakujem.
nitrianskom právu. Inžinier Valčerák Jozef, starosta obce, je navrhnutý ako prvý sobašiaci. Druhým sobašiacím je navrhnutá pani Žilová Zdenka ako poslankyňa a tretí sobašiaci je pán inžinier, pán Kubiček Peter, pardon, poslanec za obecného vlastu situácie. Títo traja budú vykonávať po odsúhlasení poverenia funkciu sobašiaci. Ja by som ešte doplnil, že pre účely obradov zatvárania manželstva je určená táto obradná miestnosť a sobášne dni sú stanovené na piatok a sobotu. Je to dôležité, je to zapracované aj v návrhu na uznesenie, pretože každý jeden sobáš mimo tejto miestnosti sa spoplatňuje individuálne. Ďalej je tu, alebo teda máte pripomienky k sobášiacim? Ak nie, tak myslím sa dá v tej veľu roka doplniť sobašiacich. Čo sa týka delegovania členov do rady školy, v spojenej škole, tam je návrh na Zdenku Žilovú a pána Petra Pekára. Vyjadrite sa teda. Zdenka, ty si súhlasila s tým? Peťa, ty? Robíš v školstve? Koľko si tam učím? Dobre, tak poprosím návrhovú komisiu, aby navrhla niekoho iného z rady. Teraz radou poslancov do rady školy. Beatka, nechceš ty byť rady školy? Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je určenie platu starostu obce. Nech sa páči, pani prednostka. Prílohou prvého ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva je aj schválenie platu starostu obce. Plat starostu obce sa opíja od zákona o obecnom zriadení a samozrejme od počtu obyvateľov obce, ktorej je starosta zvolený. Naša obec patrí do kategórie na 3000 obyvateľov, kde je určený koeficient výpočtu pre plat starostu obce. Plat starostu obce sa odvíja taktiež od priemernej mzdy v národnom hospodárstve za predchádzajúci kalendárny rok a násobí sa koeficientom, ktorý je pre túto obec daný. Pre našu obec je koeficient 2,17. Čiže minimálny plat starostu podľa týchto pravidiel je 1789 eur a maximálny plat je vo výške 3040 eur. V návrhu na uznesenie máte zapracovaný návrh 2500 eur mesačne. Ďakujem za prednesenie tohto bodu. A ja otváram diskusiu, nech sa páči, môžete diskutovať jedna týmto bodom, ktoré sme prebrali, alebo aj iným veciam. Nech sa páči. Gracias.
Thank you.
keď niekto má musí žiadne svoje názor, tak nemusí to povedať. To je to, ale každý má právo povedať svoje názor. Samozrejme, mali by byť tie názor, ktoré by bol výnosom. To s tým súhlasím, ale zakázať to, to by prikladá v cenu. Ja nehovorím zakázať. No, hovoríš. No dobre, na tom ho pomáhajú za to. Už pre tým zásam zvyklo vaša zvieročný súvetlosti. Už na všetko. Už na všetko. Vy sa staršie, nemôžu sa vypovedať. To je staršie pýdaje, ktorí majú 70-80 rokov, okrej, ktorý je zemlávodnú sa práva sa nemôžu vypovedať sa vôbec aj takovto povedzme, že to môžu vypovedať sa sa nepostal na šťastku, ktorá zemlávodnú sa nemôžu vypovedať. Aj staršie pýdaje majú dneska už počítom, počítačovú gramotnosť, vedia si o tom internet, vedia si tú správu, ktorú sú tu nepoznali. Máme veľmi zmysel, tieto veci proste, no jednoducho,
potreby a názory od občanov. Kedy si prišla s nejakým, s nejakou poznámkou alebo s niečím, čo by si chcela teda konštruktívne zapracovať do nejakého programu a návrhu, že toto budeme, poďme toto spraviť, toto občania chcú. Ja sa nemám tam. No. Keď prídeš s konštruktívnym návrhom, ja si myslím, že žiadny z týchto poslancov sa tomu nebude brániť. Dobre, aby neskončilo toto zastupiteľstvo ako naša slovná vydaná názorom, to by som nerada. Takže ja si myslím, že keď je niekto menšine, tak nepresadí vôbec nič, ale snažím sa o tom a budem sa snažiť ďalej, pretože to je 150 hlasov a to vlastne motivuje nič iné momentálne. Takže toto je moje stanovisko a nie som tu pre to, aby som vás Dobre, nech sa páči do diskusie.
vážený pán starosta, kolegovia, poslanci, dovolte, aby som vám dovolil zvolenie do obecného zastupu. Ja by som sa chcel ospravedlniť, lebo som príspevok nemám napísaný, vždy ho donesiem pracovne, ale nedalo sa mi otvoriť počítač. Tak preto budem, prosím vás, ja som získal 342 hlasov. To je len o 20 menej, keby som mal o 20 viacej, tak si vidím tam. Budem rozprávať o tom, takto som mimo a veľa tých ľudí je mimo toho zastupiteľstva. To, čo sa tu, čo som si, ja som nechcel diskutovať, nemal som pripravené, prosím vás, takto začína nové zastupiteľstvo. Pán starosta, to nie je dobré. To je vec konfrontácie. Nerobte toto. Vy by ste mali povedať, do obecnej rady zoberieme jedného z tých ostatných. Nebojte sa, prečo sa bojíte? Si pamätáte tí starší, čo sú tu, to kedysi bolo, že to, ako sa to volo? Národný front. Keď sme všetci zvolili, všetko tam bolo. Iný nad, demokracia nie je po tom, vy ste si to pomýlili. V Rakúsku postavili atomovú elektráreň a dali hlasovať, že čím spustia. A 1% prehlasovalo, že nie je tá atomová elektráreň. Robia sa tam kongresy a chodia tam študenti. Čiže to je demokracia, nie je teraz. Veď to bolo za Mečiara. Ja si vás vážim Mečiara, pretože malo ktorý politik spravil pre slovenské zdravotníctvo toho, čo Vladimír Mečiar. Postavil Národný ústav v Bratislave a postavil ústav v Bystrici. Ale toto, že víťaz berie všetko, nie je to dobré. Nie je to ani fair play. To sa nepatrí. Pretože je tu nejaká demokracia a my vlastne, demokracia nie je, že víťaz berie všetko. To nie je, v tom. Sportovok nie je fair play. Môžeme toho radšej toho supera nezničné, lebo nebudeme mať s tým zápasy. Takisto, ja som chodil, získal som vyše 290 podpisov, tí ľudia mi to podpísali. Ja by som sa spýtal z vás poslancov, čo ste boli na tej kandidátke. Ktorí by ste postupili do zastupiteľstva, keby ste nešli v tomto nezmyselnom bloku? KDH, Smer, Sieť, aj neviem, ako sa to volá. Dobre, je to demokracia, je to vaše právo, vy ste to spravili. Ale to, že ani do zastup do obecnej rady nebudete takí granti a že tam nepustíte niekoho, nie je to dobré. Ak sa nebojíte, mali by ste to zmeniť. Sú aj iné projekty, ja som chodil po Vyšehradnej Solke, pýtal som sa tam, prosím vás, v roku 2035, to my už tu veľa nebudeme, bude právno oslavovať 700 výročí. Je možné dovtedy, hlavne vy mladí, čo ste tam, vy traja poslanci, ktorí ste novozvolení, to je projekt právno by za 20 rokov malo vybudovať refriž, ale to je na dlhé lakte. Ja ponúkam účasť na tomto projekte s tým, že to je môj konkrétny prínos. Ďalej hovoríte o diskusnom príspevku, zrušte tých 5 minút. Zrušte, že jeden diskusný príspevok môže trvať 5 minút. To je nedemokratické. Nikoho sem nedostanete. Ďalšia vec. Vy ste sa čudovali, koľko ľudí vie o mojom vystúpení len cez ten záznam. Veď oni by ináč nevedeli. Väčšina poslancov ste za 4 roky skoro nepovedali nič. Viete, to nie je, to je ako, buď sa toho bojíte, ale hovorím, ja som nechcel som prísť v tomto zmysle. Nechcel som prísť, skôr som si myslel, že je dobré, mali ste ten meeting tu za obecným úradom a tam bolo premietané. To je presne to, čo som povedal, aj tuto, že by sa ten plán, alebo vôbec ten náš program obecného zastupiteľstva tam zviditeľ, však hlasujeme k bodu tomuto, ja si myslím, že to nemôže byť také ťažké. Keď ste to vedeli na celý obecný úrad premietať dozadu, prečo tam hlasujeme k bodu k tomu a tomu, tak ako minulé boli tie všeobecné záväzné nariadenia, však to je, ja si myslím, že to je, táto videotechnika je presne na to. Ako som spomenul, ospravedlnil, nebol som pripravený na toto, ja som prišiel ako, viete, druhá vec, čo aj v minulom zastupiteľstve tak trošku modelo, chlapci. Teda páni poslanci, ženom sa správame inak. Teda to je predsa kultúra, tu nie je pani inžinierka Zaďková. Ja osobne myslím, ja sa osobne niekedy hanbím, ako niekedy
reagujete voči ženám. Ja nie som, to sa tak nerobí. To sa tak nerobí. Ja nie som, ja som nechcel to zastúpiť a zaniť ani jedno EU. Ani vy nechcete. Ja som chcel to dobre, vy chcete takisto. Nechoďme do tejto konfrontácii. Nerobme to v tom športovo, že ja ťa raz tak zoberiem, že ty ak nestretneš teda pekára, tak zoberieš od hladu. To je ničom. Hľadajme ten jedno, tie prístupy, ktoré sú, ktoré nás spájajú. Napríklad ja dosť som kritický, to ako si pripúšťam, mne napríklad chýba, že pán inžinier architekt Rob tam je. Však to bol jediný, čo sa vôbec rozumel do tej problematiky. Stavebníctva, vôbec námestia a tak ďalej. Čiže to neberme len tak, že tí, čo, že to bolo všetko zlé. A keď nebudeme o tom diskutovať, tak sa nepohneme. Nepohneme sa, pán starosta, je to tak, ja si to aspoň myslím. A myslím si to preto, že už mám aj tie životné skúsenosti. Možná, že tí mladí ich nemajú. Prosím vás, nerobte to, zvolte do toho, do tej rady radšej niekoho, lebo nie je to dobré, že my sme sa osmi dohodli. Kedy ste sa dohodli? A druhá vec, čo ste povedali, že zákon, nie som neprekročený zákon, už som to hovoril opakovane. Môžeme robiť všetko to, čo je, čo nám ten, vidím tú polovicu tých futbalistov, čo nám ten rozhodca neodpíska, aj poza jeho krva, to už sa tak nerobí. Ja som povedal, ja by som vás chcel poprosiť. A druhá vec, je to koalícia, prosím vás, tu sú aj zástupcovia z kresťanského, toto je naša kresťanská morálka? Toto? Asi nie. Aby sme takto jeden druhého urážali a jeden druhému ukazovali, že aký sme my silní a my sme to vyhrali a my vám to teda ukážeme. Tu nezostane tráva na tráve. Prosím vás, to ja osobne som z toho zvolený. Pretože právno je v takom, nehovorím, že v stave, právno potrebuje každý dobrý názor, každého slušného človeka, ktorý tu chodí. Napríklad minule bola tá správa o školy, neviem, či niektorý z poslancov minule prečítal. A vzdelávanie je prvá, ak nebudeme mať slušne vychovanú generáciu, rozprávam to skauticky, ale je v tom zase trošku emócia. Ja sa nehambím, ľudia nemám na to, čo my sa na mne smejú. Viete, koľko sa na mne smejú? A vám niečo povedať, ja sa na sebe smejú. Takže... Ďakujem. Tak dovolte, aby som zareagoval, pán doktor, vašej časti príspevku, kde hovoríte o zložení obecnej rady. Pokiaľ je to môj poradný orgán a ja si môžem vybrať, ja si vyberám tak, ako som si vybral ľudí, s ktorými viem spolupracovať, s ktorými v podstate menšili aj do volieb. A vybrať tam niekoho, kto nebude chodiť po skúsenostiach minulého obdobia, nemá význam. Takže ja toľko v ostatných veciach už nechcem karakterizovať. Mňa volebná kampaň stala 12 eur. Ja by som sa chcel spýtať, koľko stala vás, váš tú koalíciu. 12 eur, z toho mám 6 plagátov domov, môžem ich doniesť. Čiže keby sme takto išli férové do tej súťaže, asi by to tu ináč vyzeralo. A potom by ste nemohli povedať, že ja som si... A to je presne to, čo som povedal. Víťaz berie všetko. Neviem, no. Pán doktor, my sme sa s poslancami, ktorí išli so mnou dovolí, skladali na kampaň. Pokiaľ máte potrebu, aby som vám to vydokladoval, vyúčtoval, ja s tým problém nemám. Neboli to malé peniaze. Išli sme do toho s tým, že ideme ako jeden tým. Zložili sme sa na to a vidím, že u nás podporili a chcú na základe nášho volebného programu, aby sme vložili zmeny tak, ako sme si ich predsadzali. Nech sa páči do diskusie niekto. Ja by som mal niečo povedal, ale by som sa povedať reagoval trošku aj na pána doktora, nie som trošku ale nie a všetko. Ako pán doktor, ja vám gratulujem, že ste získali toľko hlasov, koľko ste získali, je to pekné. To, že ste chodili vo obci, je to takisto pekné, ale nehodnote, či sme v nejakom zlepenci alebo v nejakom šesmyselnom koalícii. To nie je vaše hodnotenie. Ani nemusíte tu nám rozprávať, aké máme kresťanské, také veci by sme mali riešiť, alebo na niečo to budeme riešiť, takže tie osobné útoky, ako v minulé volebné obdobie, toho bolo dosť. Myslím si, že keď ste hovorili, že chcete začať nové volebné obdobie, tak tých osobných útokov asi by sa, mali trošku, by som mal vyvarovať. Je to, keď poviete niečo konkrétne, je to pekné, o to tu ide, aby sme si hovorili konkrétne veci, aby sme teda napredovali, aby sme rozvíjali niečo, ale to, že či sme takí kresťania alebo nie,
slepeci, alebo ste, to si myslím, že by ste nemuseli rozprávať. Pán poslanec, ja slovo zlepenie nepoužívam. To nie je moje záležitosť. Ale ja ho nepoužívam. Ja nikoho neurážam. To je takisto, nie neurážam. Ja sa snažím hrať fair play. Keď si lepší, tak vyhraj. Mne to vôbec netrápi. Ale nie, že hovorím, nechcem to tu robiť. Ja som len na to zlepenie znepoužívam. Pekára, Peťa Pekára, ktorý dostal toľko hlasov,
tak má takú vysokú popularitu, je druhý, skončil druhý a teraz, čo má, neviem kvôli čomu, sa všetkých komisí sa zdáva, to úplne nechápem. Ja som v komisii verejnej poriadu lesné hospodárstvo, väčšinou sa tam veci riešili ohľadom sťažnosti na klubu komisko. Ja som si tam, bez teba si tú komisiu aj nevedel predstaviť. A proti tebe som tiež nevedel. Ale teraz, čo ty si tu povedal, že si sa všetkého si sa zdal, asi druhý, Beatka prvá, a takýto prístup, a ešte teraz niečo riešite, že sme proti vám, ale to má troška právne. A čo sa týka toho, to som vám chcel pán doktor povedať, že to má medzi Beatka, že tá, na tej obecnej rade, ako to pán Spera sa hovoril, to bola mizerná. Ja viem, menší
proste tu nič, žiadnu zmenu nepresadí. Ja som tu není preto, že sa chcem prevázať, ale preto, že chcem, aby sa táto obec niekam bola a iná. Ale ak to bude menší, nebude to pre teba len divadlo a teatrálne. Beatka, ale hľadaj trošička chybuje v sebe, pretože to, že ty si stále nedostala odpoveď na nič a že veľa vecí nerozumieš, je preto, že nechodíš. Nechodila si na finančnú komisiu, nechodila si na radu, nechodila si na stretnutia, kde si sa mohla dozvedieť o tom viac, kde sa všetky tieto veci podrobne prejednávali a kde všetkým ostatným to bolo jasné. Všetkým ostatným to bolo jasné. To, čo sa stalo, bolo všetkým jasné. Finančnej a terénnej súťaži pán Kubiček Peter,
zaujímavé editorik a editorik priestorov a táto sa oce, pani Žilová Zdenka Bakala, členové komisie, poslanci Kreml Robert, Kubiček Peter, Daniel Juraj, Pekar Peter, Naši Peter, z radou občanov, pán Polovi Emil, pán Drol Marian, zapisovateľ Murova Drahomíra, zastupca zapisovateľa pani Bukovinská Diana. Po piaté, predseda komisie verejného poriadku životného prostredia lesného hospodárstva, pán Oleg Marek, členovia komisie, poslanci Matušik Ľudevi, Dani Juraj, Znáš Peter, radov občanov, Jakub Jakova Zita, Pavliček Tibor, zapisovateľ pani Bukovinská Diana, zástupca zapisovateľa pani Chmurova Drahomíra. Po šiesté, predseda komisie školstva, kultúry, telesnej výchovy a športu a Pavel, členovia komisie, poslanci Štáni Jan, Oleg Marek, Kernel Robert, Žilová Zdenka, z radov občanov, pani Jamechová Otilia, Jakub Jakova Zita, Holec Stanislav, Blahová Mária, Martina Richter, Mendelová Zuzana, Uhrincová Jana, Pavliček Tibor, zapisovateľ Televáková Michajla, zástupca zapisovateľa pani Dobrovičová Dáša. Po siedme, predseda komisie sociálnej, pán Matušik Ľudevit, členovia komisie poslanci Štáni Jan, Oleg Marek, Žilová Zdenka, z radov občanov, Kromová Ingrid, Mokrá Jarmila, Brabiková Renata, Zaďková Miroslava, zapisovateľ Dobrovičová Dáša. Predseda komisie pre ochranu verejného zájmu, vyšetrovania a vybavovania sťažností, pán Daniel Juraj, členovia komisie poslanci Jardiva Beata, z našich Peter, zapisovateľ Lodová Ľudica. Predseda komisie pre pamätihodnosti obce, pán z našich Peter, členovia komisie poslanci pani Žilová Zdenka, pani Hladiová Beata, z radou občanov, pán Richter Andrej, pán Grom Marian, zapisovateľ pani Chmurová Drahomíra. Pod bodom E poveruje poslanca obecného zastupiteľstva v Nitrianskom právne pána Petra Kubička, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia obecného zastupiteľstva. Po B výkonom funkcie súvisiaceho starostu a poslancov obecného zastupiteľstva v Nitrianskom právne nasleduje. Sobašiaci Kvalčírak Jozef, Žilová Zdenka, Kubiček Peter. Pre účely obradov uzatvárania manželstva je určená obradná miestnosť na obecnom poradí v Nitrianskom právne. Sobašné dni sú stanovené na piatok a sobotu a zostávajú platnosti. Pod F deleguje členov rady školy pri spojenej škole školská obca 379 Nitrianskom právne poslancov následovne pani Žilová Zdenka a Daniel Juraj. OK, schváľuje plán starostu obce vo výške 2500 eur mesačne, kde minimálne vo výške 1789, maximálne vo výške 3400. Pod H, schváľuje zrušenie tvorby videozaznámu do zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďakujem za prednesenie návrhu na uznesenie zvyšného rokovania zastupiteľstva. Tak ako som hovoril, dávam hlasovať samostatne k bodu H, to je za zrušenie kamerového záznamu z rokovania obecného zastupiteľstva. Poprosím vás, poslanci, hlasujeme, kto je za to, aby kamerové záznamy z obecného zastupiteľstva boli zrušené, nech vyjde ruku. Kto je proti? 4 asi proti. Dávam hlasovať za zvyšok uznesenia, ktoré je za, aby sa prijalo tak, ako bolo prečítané, nech zvedne ruku. Poprosím vás, kto je za uznesenie mimo toho bodu H, nech zvedne ruku. 2, 4, 6, 8. Kto je proti? Kto sa držal hlasovania? 3. Peťo v našich Peťových kartách. Keďže sme naplnili program dnešného rokovania, ja vám všetkým ďakujem za účasť. Chcem vám všetkým napriek tej nálade, ktorú sme tu dnes mali, tej zlej nálade, myslím si, popriať tým prichádzajúcim, nadchádzajúcim vianočným sviatkom veľa zdravia, šťastia, lásky, spokojnosti a do nového roku.